Radio Weekend. Tento víkend. Hi, this is Lady Gaga. I think that AA is... Mám pocit, že moja skladba AA sa najviac dá prirovnať k Ace of Base. Mám rada aj švédsku popovú hudbu a Ace of Base patria medzi to nice 90-tych rokov. Môj úspech je pre mňa veľmi príjemným pocitom. Je to, ako by sa mi splnil sen. Skrátka, žijem si svoj sen a nečakám, že sa stane niečo veľké. Ale ak by sa ma niekto spýtal, čo chcem, aby sa stalo, tak poviem, že chcem, aby to takto bolo navždy. Fan Rádio Weekend. Hi, this is Lady Gaga.